Dámy a páni, Jaromír Jágr. Number 68, Jaromír Jágr. Jaromír Jágr odohral za Pittsburgh 11 sezón, historicky je zo všetkých hokejistov NHL čo do počtu kanadských bodov druhý po najlepšom hokejistovi histórie Wayne Gretzkym a v tabulke najlepších strelcov NHL je štvrtý. Celkovo dal v profilíge 766 gólov a pripísal si 1921 bodov. Niekoľko rekordov NHL sám drží. Stal sa napríklad najstarším hráčom, ktorý strelil hat-trick. Aj v počte víťazných gólov je na prvej priečke. 135 ich dokázal po svojej kariére v 1777 zápasoch základnej časti streliť.